Ahojte. Dnes si predstavíme veľmi peknú party vedomostnú hru I Know. Je to vedomostná hra, ktorá obsahuje aj prvky blafovania, čo sa mi na nej veľmi páči. V krabici nájdete jednobodové žetóny, plastové nájdeme 5-bodové žetóny a nájdeme tokeny hráčov. Táto hra je určená pre 3 až 6 hráčov. Ale z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že hra sa najlepšie hrá od 4 hráčov do 6 hráčov, čo aj vysvetlím prečo. V hre máte 400 kartičiek a na týchto kartičkách máme na každej jednej 4 otázky. Sú tu 4 rôzne okruhy, osobnosti, svet, ľudské diela a rôzne. Hra funguje nasledovne. Jeden hráč sa vždy stáva moderátor, ten kladie tú otázku a ostatní hráči sa snažia na tú otázku odpovedať. Hráči idú jeden za druhým, čiže odpovede počujú, ten posledný hráč vlastne počuje odpovede všetkých predtým. A okrem toho, že budú odpovedať, budú aj tipovať na ostatných hráčov, či otázku uhádli alebo neuhádli. Táto hra je jedinečná svojím bodovacím systémom. Ten bodovací systém je veľmi jednoduchý a slúži naň táto maličká doska. Urobme si také ukážkové kolo. Moderátor si zoberie tá kartičku a prečíta otázku z toho odvetvia, ktoré momentálne je aktuálne. Čiže napríklad si dáme, že ktorý cicavec. Potom na tej kartičke sú 3 nápovedy. Súťažiaci v tejto chvíli už rozmýšľajú, nakoľko nápoved si dokážu trúfnu odpovedať na túto otázku. Keď dostanú len jednu nápovedu, môžu získať až 3 body. Keď dostanú 3 nápovedy, žiaľ získajú len 1 bod, ale počuli odpovede, ktoré sa už vyslovili predtým. Takže tu je už len na tom, že ako si trúfate, na ktoré to odvetvie odpovedať, prípadne na tú otázku, a hráči teda pokračujú. Ja si dajme tomu, že trúfam odpovedať na 2 nápovedy, niekto je veľmi zdatný v zoológii, tak skúsi odpovedať na 1 nápovedu, ostatní hráči sa tu potom rozdelia. Nasledovne tipujeme, počnúc prvým hráčom, na to, či ostatní hráči uhádnu alebo neuhádnu. Sú tu 2 také zaujímavé miesto, samozrejme, že skoro každý tipuje na posledného hráča, že to uhádne. Pri tipovaní buď stratíte, alebo získate bod. Tam sa o nič iné nejedná. Tipovať na seba nemôžete, ale môžete tipovať teda na ostatných hráčov, či uhádnu alebo neuhádnu. Takže rozhodíme si tipy, na prvého hráča sa väčšinou tipuje, že sa neuhádne, na ostatných hráčov proste to rozloží podľa toho, ako si myslíte, že ste na tom. Čiže tipy sú rozložené, hráči budú tipovať a potom sa prečíta prvá nápoveda. Ktorý cicavec, znie otázka, žije v arktických vodách, najsevernejšie zo všetkých cicavcov. A teraz hráč, ktorý je prvý na rade a má len jednu nápovedu, sa snaží odpovedať. Tuto nastáva to zaujímavé v tejto hre, že môžete blafovať. Ak otázku viete, teda odpoveď viete naisto, tak to nemôžete len tak zo seba vyhrknúť, lebo tí ostatní samozrejme budú za vami opakovať. Ale naopak, ak otázku, teda odpoveď neviete, tak sa snažíte ostatne zablafovať tým, že ste si proste istý, úplne istý odpoveďou. Takže skúsme zahrať za prvého hráča, ten netuší, čo to je a proste rozmýšľa. Ja som si skoro istý, že to je narval. Trestne, čo mu príde na ústa, alebo teda na mysel, a pokračuje ďalší hráč. Ďalší hráč som ja a mám už nárok na druhú nápovedu, takže druhá nápoveda moderátor ju prečíta. Jeho ľavý horný rezák tvorí dlhý keľ. Horný ľavý rezák tvorí dlhý keľ. Porozmýšľam, tiež mi nenapadá nič, tak skúsim zopakovať za prvým hráčom, čo ak má pravdu, poviem teda narva. Tak toto pokračuje a ďalej, čiže prečítame tretiu nápovedu. Jeho meno znie, ako keby niekto niečo niekam natesno strkal. Tak si myslím, že už odpoveď je jasná, že skutočne to bude narval, ostatní hráči odpovedia a potom sa začína vlastne celkové bodovanie. Ak odpovedal správne, prvý hráč získava 3 body za svoju odpoveď, plus ak typoval správne, čo v tomto prípade netypoval, jeden bod odovzdá. Takže maximálne za jedno kolo môžete získať. Hra končí v momente, ak niekto získa 20 bodov.
Tu by som musel, tu musím teda dodať, že toto je jediná nevýhoda tejto hry, že moderátor dostane 2 body a tým pádom môže vyhrať. My sme si spravili také house rule, že nemôžete vyhrať tým, že ste moderátor, že musíte správne odpovedať na nejakú otázku. To znamená, že môžete mať aj viac ako 20 bodov, a keď neodpoviete správne na nejakú otázku, dovtedy nevyhráte. Osvedčilo sa nám to v pár hrách, lebo naozaj je to nešťastné, ak ľudia odpovedajú správne a vyhrá to moderátor len preto, že bol práve moderátor. Inak táto hra je úplne skvelá, veľmi sa dobre zabavíte pri blafovaní, aj tom, ako sa snažíte okabátiť tých ľudí, ak viete správnu odpoveď, ale aj ak neviete. Druhá taká menšia chybička, ale to je prakticky u všetkých party hrách, potrebujete minimálne 4 hráčov. Hra je síce od 3 hráčov, ale pri 3 hráčoch sa hrať veľmi nedá, alebo teda sa nezabavíte tak dobre. Keď máte 5 alebo 6 hráčov, je to úplne ideálna hra. V základnej verzii hry máte 400 kartičiek po 4 otázky, čiže máte dokopy 1600 otázok. To vám nejakú tú chvíľu vydrží. Okrem toho na trhu sú už aj rozšírenia, ktoré si môžete kúpiť a vlastne životnosť tejto hry si podstatne predĺžite. Pristúpme teda k hodnoteniu tejto party hry. Je to party hra, ktorá sa výborne hrá 5 až 6 hráčov. Pri 3 až 4 hráčoch je to trošku slabšie. Pri hre je fakt skvelá zábava, hlavne keď sa snažíte tých druhých nejakým spôsobom obabrať, že odpovedáte na istotu alebo sa snažíte nejak kamuflovať, že vôbec nič neviete. Vždy sme sa pri nej dobre zabavili a myslím si, že je to skvelá hra, keď idete niekam na chatu alebo máte partiu ľudí, s ktorým sa radi stretávate, či už v podniku, alebo u seba doma pri poháriku vínka alebo podobne. Poďme teda s hodnoteniu I Know. I Know je vedomostná hra, ktorá obsahuje aj ľahké otázky, aj veľmi zácherné otázky. Myslím si, že by ju mali hrať hráči približne od 15-16 rokov. Je síce od 12 rokov, ale fakt sú niektoré otázky veľmi zácherné. Mňa napríklad vždy dostanú všelijaké otázky ohľadne osobnosti, hlavne športových osobností a podobne. Ja si myslím, že ak chodíte na chaty, alebo máte nejakú partiu, alebo chodíte do nejakých podnikov, kúpou tejto hry by ste určite u svojich kamarátov veľmi uspeli. U mňa vždy bude na poličke mať svoje čestné miesto. Je to veľmi zábavná hra, ktorá je síce vedomostná, ale dá sa do nej dobre zabaviť, blafovať a podobne. Teda u mňa má zaručené svoje miesto na poličke. Ako to bude u vás, neviem, ale v každom prípade, ak máte radi vedomostné hry alebo sa chcete zabaviť svojimi kamošmi, tak táto hra by tiež vo vašej poličke chýbať nemala. Ako som predtým spomenul, jedinou nevýhodou tejto hry je, že potrebujete tých 5-6 hráčov, aby ste si dobre zahrali a hlavne tam môžu byť frustrujúce otázky, na ktoré nebudete vedieť vôbec odpovedať ani po tých 3 nápovedách. Ale to sa môže stať každému. To by bolo všetko, ďakujem veľmi pekne za vaše sledovanie a teším sa na vás v ďalšom videu. Majte sa pekne.